Košická detská železnička otvorila svoju tohtoročnú sezónu. Prvú jazdu má za sebou obľúbená 132-ročná lokomotíva Katka. V minulom roku prepravila 40 000 cestujúcich. Veríme, že v tejto sezóne ich bude viac, no a tých lákadiel bude niekoľko. Tým najväčším bude už od polky júna parný rušen Krutvík, ktorý posilní dopravu a prevádzku na detskej železnici. To znamená, že tu budeme mať najstarší a zároveň najmladší parný rušen vôbec na Slovensku alebo v bývalom Československu na jednej dráhe. Bola to taká moja premiéra. Poviem pravdu, že mal som veľkú trému a bol som trošku spotený na chrbte, pretože bola to veľká zodpovednosť, ale podarilo sa mi to, zapískal som, vláčik sa rozbehol. Tak bolo to super, aj tie divadla okolo toho. Veľmi to pekné to bolo. Bolo to super. A čo hovoríš na ten prepad? Nebala si sa možno trošku? Nie. Súčasťou oslav Dňa mesta Košice je táto indiánska dedina s indiánskymi stanmi, kde ľudia môžu zažiť to, čo kedysi zažívali pri čítaní knižiek Vinetu. A môžu vidieť, ako kedysi indiáni žili, aké mali zvyky, ako lovili, ako varili a všetko veľmi zaujímavé. Keďže ja som veľmi aktívne čítala edíciu Stopy, kde práve aj táto tematika bola aktuálna, tak pre mňa to je také mimoriadne nostalgické. Oslavami Dňa mesta to žilo aj na hlavnej ulici. Pri dolnej bráne ste si mohli užiť miniškolu salsy aj boskávačku pod čerešňou.